Slávny archaniel Michal, vodca nebeského vojska, bráni nás pred všetkými našimi viditeľnými i neviditeľnými nepriateľmi a nikdy nedovoľ, aby sme sa podali ich zlej moci. Svätý archaniel Gabriel, ty si právom nazývaný Božou silou, pretože si bol vyvolený zvestovať Márii tajomstvo, prostredníctvom ktorého mal všemohúci Boh obdivuhodne ukázať silu svojho ramena. Daj nám poznať poklady ukryté v osobe Božieho Syna a buď našim poslom u jeho svätej matky. Svätý archaniel Rafael, dobrotivý sprievodca pútnikov, skrze božskú moc konáš zázračné uzdravenia, veď nás cestami našej pozemskej púte a dávaj nám pravé lieky, schopné uzdraviť naše duše i tela. Amen.